Keďže novinky zbožňujete rovnako ako my, opäť tu máme video, ktoré bude naozaj plné noviniek, a to nie len čo sa týka pleťovej starostlivosti, ale určite tu bude aj niečo, čo poteší vašu tváričku, dodá jej farbu, čiže áno, bude to aj nová dekoratívka. Poďme na to! Ahojte, moje meno je Alena, som z Kam za krásou SK a pokiaľ nás ešte neodoberáte a zaujíma vás svet beauty, tak určite tak urobte. Ja tu dnes mám pre vás opäť novinky. V tomto období je to naozaj veľmi veľa noviniek, ktoré prichádzajú, pretože je to úplne bežné po lete. Aj naša pleť potrebuje niečo iné a samozrejme je tu nová sezóna, jeseň, zima, s ňou aj nové farby. Takže poďme si pozrieť dnes konkrétne, čo si pre nás pripravila značka Sotis. A naozaj budeme tu mať aj pleťovú starostlivosť a samozrejme aj dekoratívku, ako som slúbila v úvode. Pre tie z vás, ktoré ešte značku Sotis nepoznajú, je to luxusná salónna značka, ktorá má fantastické ošetrenia, či už telové, alebo samozrejme aj tvárové, a vie sa naozaj o našu pleť výborne postarať a každý rok dvakrát prichádza s novými nielen produktami, ale aj procedúrami. Čiže ja len spomeniem, ak ste a obľúbujete, ste maniačka naozaj tej starostlivosti v salónoch, tak určite môžete vyskúšať novú jar-zima kolekciu, ktorá je slivka malina. Má to krásnu vôňu, mali sme to možnosť na prezentácii ovoňať, ako vždy sú tam tie vône veľmi pekné a je tam veľké množstvo aj účinných látok. A samozrejme, ako vždy, v tomto prípade je to limitovaná edícia, ale Sotis prišiel aj s novou procedúrou, konkrétne DX Glow. A táto procedúra bude v stálej ponuke. A poďme si povedať, čím je zaujímavá a aj aké dva produkty na domácu starostlivosť vám vlastne prináša. Základný slogan DX Glow je obrana prírody proti každodenným agresiám. Práve po lete a na jeseň vie byť naša pleť zošednutá, unavená, mala veľa slniečka, potrebuje revitalizovať, rozžiariť. Dokonca pri tejto novej procedúre mysleli aj na takú tú variantu už vyhoretia, nie takého, čo ho poznáte klasicky z práce, ale vyhoretia našej pleti. Kedy sa jej napríklad nedostávalo potrebných látok, alebo bola naozaj vystavená veľmi rôznym škodlivým látkam, veľa ste mali stresu, nemali ste správnu životosprávu, alebo ste zabudali na pitný režim, čo robím často aj ja. Čiže tá vaša pokožka naozaj vyzerá unavene, zničeno, tak práve pre takú pokožku je práve tento systém a aj tie produkty na domácu starostlivosť, ktoré tu samozrejme aj mám určená. Ja sama na svojej pleti cítim, že niečo takéto jej bude vyslovene prospešné, takže sa teším, mám termín, kedy si aj túto procedúru vyskúšam. Tak nás môžete sledovať na Instagrame, určite vám tam dáme do storiek a reelsiek nejaké info. Ale máme tu dva produkty. Je výborné, keď máte možnosť k ošetreniu pripojiť aj domácu starostlivosť. Platí to ako u zubára. Nepomôže len ísť raz za čas na dentálnu hygienu. Treba sa o tú pleť starať ráno a večer. A je výborné, keď vám k nejakému programu, ktorý máte, vie kozmetička poradiť aj presne, čo by ten program ešte zintenzívnilo a vy budete vidieť ešte väčší výsledok. Takže tu máme dva produkty, ktoré sú v novinkách, a prvé je Glow Defense Serum a druhé samozrejme po sére je automaticky doplnenie. Je tu aj nový krém a to je vlastne Glow Defense Krém. Oba tieto produkty si viete jednoducho zapojiť do vašej starostlivosti, ktorú máte, keď cítite, že tú pokožku máte povednutú a zašednutú. Obe jej majú pomôcť s viacerými neduhmi, takže keď sa na to pozrieme, tak samozrejme, pomáha pôsobiť poči tým všetkým agresíviám, ktoré máme, čiže stres, zlá životospráva, to, čo máme v okolí, v ovzduší, tým voľným radikálom, vlastne všetko, čo negatívne vplýva na našu pokožku. Sú vhodné pre každý typ pleti, pomáhajú vlastne, pokiaľ naozaj cítite, že je tá vaša pleť až vyhoretá, ju opätovne revitalizovať, oživiť, rozžiariť. Oba majú príjemnú textúru, keď si napríklad ukážeme sérum je takej jemno gélovej konsistencie, úplne s jemnúčkou, lahúčkou parfumáciou. Veľmi príjemne a rýchlo sa vstrebáva, viete ho používať ráno a večer. Ja sa na zaradenie a vyskúšanie týchto dvoch produktov teším, lebo si myslím, že väčšina z nás má aktuálne tú pleť po lete takú tú unavenú, možno až vyhoretú, takže určite zapojiť kvalitnú starostlivosť,
pridať hydratáciu a pridať pitný režim a kvalitnú stravu, možno aj nejaké výživové doplnky, aby ste opäť mali pleť krásnu, sviežu a rozžiarenú. A keď naozaj potrebujete niečo, čo pôsobí až zázračne, tak ja som sa veľmi tešila, pretože Sotis rozšíril svoju najvyššiu líniu a ak neviete teda akú, je to Secret de Sotis, čiže tajomstvo Sotisu, ktoré má svoju krásnu špecifickú vôňu a viete si užiť aj luxusné ošetrenia tváre aj tela, ktoré rovnako robia v kabíne. Je to fantastický darček. A rozšírili ju. Aktuálne tam boli 3 produkty. Mohli ste mať krém, la krém alebo potom ešte 2 rôzne krémy, ktoré boli cenovo dostupnejšie. Všetko to boli krémy, ktoré majú veľkú koncentráciu účinných látok a pomáhajú hlavne tej zrelej pleti vyzerať krásne a mladšie. A doplnili ďalší produkt a tým je sérum. A to sérum naozaj vyzerá úplne úžasne. A sľubuje naozaj veľmi veľa. A aj by malo, pretože jeho cena je 370 eur. A už len keď v základe poviem, tak ak vidíte tie jemné perličky, každý tento krásny obal obsahuje 17 000 týchto zapúzdrených kuličiek, ktoré obsahujú dané sérum, ktoré je vlastne v nich uložené a až pri dotyku na vašej pokožke a rozpracovaní puknú, uvoľnia. No a čo všetko toto zázračné sérum sľubuje? Poďme sa na to mrknúť spolu. Zaujme vás už len samotný obal, ktorý má v sebe ukrytú pipetku a funguje spôsobom, že ho zmačknete predtým, ako vyberiete a potom sa vlastne uvoľňuje to sérum. No a s čím všetkým nám toto sérum vie pomôcť a aký má mať efekt? Efekt je deklarovaný, že je veľmi rýchly, vy už po pár, myslím, že 4 alebo 5 použitiach vidíte zmenu. Ja som už skúšala, takže vám na záver aj poviem moje prvé dojmy, pretože ho používam cca týždeň. A jeho tajomstvo spočíva v tom, že má vysoko účinné omladzujúce aktívne zložky vybrané pokročilým výskumom, revitalizujúce peptidy, morský fenikel, podobný retinolu, proposilňujúce polysacharidy, no a probiotikum zvyšujúce energiu a spevňujúce látky. Čiže môžeme od neho naozaj očakávať omladenie, spevnenie, rozžiarenie. Čo ma veľmi milo potešilo, tak toto sérum nemá takých tých klasických bežných 30 ml, ako sme zvyknuté, ale až 50. A pokiaľ ho používate ráno až večer, stačí jedna pumpička na celú tvár, krk a dekolt, tak vám vydrží cca 2 mesiace plus minus. A slúbila som vám informáciu o tom, aké mám prvé dojmy po týždni používania a musím povedať, že wow. Vidím pleť vyhladenejšiu, vidím ju naozaj pružnejšiu, moja potrebovala veľmi hydratáciu a aj toto sérum dodáva aj hydratáciu a naozaj sa teším, akú zmenu uvidím po tých cca 2 mesiacoch, keď toto sérum využívam. Lebo ho môžete využiť ako kúru jedenkrát do roka, napíšete Ježiškovi napríklad, že by ste si prosili a dáte si v zime takúto naozaj revitalizujúcu a posilňujúcu kúru. Samozrejme, dámy, je určené pre všetky typy pleti, ale pre zrelú pleť, čiže keď už fakt máte prejavy známok starnutia, alebo mladé dievčatá, ktoré nepotrebujú ešte vôbec nejaký anti-aging, po ňom často sahajú a to je veľká chyba, určite to nerobte. Samozrejme prichádza rád na dekoratívku. Takže máme tu opäť ako vždy dvakrát do roka od Sotisu ich sezónnu ponuku. Pokiaľ máte rada líčenie v štýle Francúzok, čiže také jemné, decentné, naozaj, že šup, mám ho urobené za chvíľočku, tak tieto produkty sa vám určite budú páčiť. Ja začnem asi produktom, ktorý nás zaujal na prezentácii všetkých najviac a to bolo konkrétne tento a sú to líčka. Preto, lebo majú naozaj krásnu, jemnúčku Rose Essential farbu. Ja vám ich hneď aj ukážem. A budú v stálej ponuke, to ma veľmi potešilo, pretože väčšinou tieto produkty bývajú limitka, ale tento produkt bude v stálej ponuke a sú to naozaj veľmi pekné, ja ich aj teraz mám, ale jemnúčke, decentné líčka, ktoré si myslím
sa budú páčiť aj všetkým dámam, ktoré nemajú radi prehnané, ale len také jemné odtiene, čiže naozaj štetec, párkrát poďobate a máte urobené krásne líčka. Tradične má Sotheby's v ponuke týchto svojich limitovaných edícií takéto jumbo ceruzky vysúvacie. Tentokrát tu máme dve jumbo ceruzky. A sú v veľmi pekných, takých by som bola teraz, tých jeseno-zimných farbách. Konkrétne tu máme 20-ku, tá je Brun Matte Essential a potom túto druhu. Je to taká krásna, tmavá, kráľovská modrá. A tá je 30-ka Blue Me Ferric. Čiže veľmi pekné názvy zaujímavých ceruziek. Ja som si ich už aj skúšala, mám aktuálne urobené líčenie pomocou týchto dvoch produktov, rovnako mám na sebe aj líčka a ukážeme si ešte aj pery. Je výborné, že vlastne miniete úplne všetko, pretože vo vysúvateľnej forme netreba ani strúhať. Samozrejme, troška ťažšie sa potom robia tenké linky. Sú naozaj ľahučké textúrou a hlavne sú aj vodeodolné. Od očí prejdeme k perám. Ja už na perách mám vlastne použité oba tieto produkty, obe novinky. Jednou z nich, konkrétne toto je Jumbo Ceruzka 2 v 1, spojená s kontúrkou, ktorá myslím si, že spolu veľmi dobre sedí a hlavne má naozaj veľmi pekný odtieň, ktorý si myslím, že sa bude hodiť plus minus skoro každej žene. Je to taká prirodzená farba, ktorá vám zvýrazní pery. Nelopí sa, je veľmi príjemná. Ja tam samozrejme už mám aj tento tekutý lesk, ale aj spolu veľmi dobre hrajú. V tejto jumbo ceruzke vás poteší zloženie, pretože je obohatené o rastlinné oleje, čiže sa bude zároveň aj starať počas chladného počasia o naše pery, aby boli hydratované. No a čo sa týka tohoto tekutého lesku, ktorý je v odtieni 10 View Rose a má veľmi pekný aplikátor, aj veľmi funkčný aplikátor, lebo naozaj viete s ním ísť úplne detailne. Je v tvare akoby okvetného lístku a tam v strede je medzierka, tam sa vám vlastne dá produkt, ktorý si potom pekne rozotriete a musím povedať, že je naozaj extrémne pigmentovaný, čiže stačí vám ho úplne máličko, vďaka tomu aplikátoru viete krásne vykresliť, čiže ani naozaj nepotrebujete kontúrku. Líčenie si môžete hneď predstaviť aj u mňa, priamo na tvári, ja som si ho aplikovala pred točením. A za seba môžem povedať, čo sa mi veľmi páčilo, veľmi dobre sa mi pracovalo s touto dôceruskou a určite sú to práve tie líčka, ktoré ma zaujali a som veľmi rada, že práve líčka budú u nich v stálej ponuke. Ukončím to aj ďalšou pozitívnou správou. Okrem krásnych noviniek má Sotheby's ako vždy na konci roka akciovú ponuku, ktorá sa určite neodmieta, čiže pokiaľ snívate o produktoch Sotheby's, majú tej ponuky naozaj aktuálne veľmi veľa, tak ju viete, či už pleťovú, telovú, alebo aj dekoratívnu kozmetiku získať za oveľa výhodnejšie ceny. No a ako tradične, aj tento rok prichádza Sotheby's s vianočným kalendárom a hádajte čo? Áno, bude súťaž a vy budete môcť vyhrať, pretože my veľmi radi dávame darčeky a ja ho, moment, mám aj tu. Takže práve o tento kalendár sa bude u nás súťažiť, takže milé dámy, samozrejme aj páni, môžete hrať. Viac informácií sa dozviete na našom Instagrame, rovnako aj na webe kamsakrasoveska a možno aj tu na YouTube. Takže, ak máte akékoľvek otázky, či už k produktom novým, alebo k ošetreniam, ktoré som spomenula, a môžete mať v Sotheby's salóne, tak mi napíšte dolu, rada vám ich zodpoviem. A ešte mám pre vás jeden tip na super darček, pretože Sotheby's má svoju sesterskú značku, ak ju nepoznáte, tak je to takáto pekná, chutná, tiež francúzska značka Bernard Cassier. A pokiaľ hľadáte nejaké darčeky, tak aktuálne majú naozaj veľmi milé a príjemné veci. Napríklad takéto donut ponožtičky, tie sú veľmi zlaté. Alebo si potom môžete vybrať takéto pekné balenia, čiže už nemusíte riešiť ani obal, lebo naozaj je to veľmi pekné. A v takýchto rôznych vianočných baleniach, napríklad v tomto konkrétne sa nachádzali tieto produkty a je to takýto pekný lesk na pery a rovnako aj krém na tvár. Čiže mrknite aj na stránku Bernard Cassier, viete tam nájsť veľa inšpirácie. Ak sa vám video páčilo, ja verím, že áno, tak nám dajte určite like, odber a zdieľajte svojim známym, kamarátom, rodine. Budeme sa tešiť. No a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa krásne, pozdravujem vás. Alena z kamsakrasoveska. Ahojte.